Vítajte pri ďalšej zaujímavej ponuke Rado Reality, tentokrát na rekreačnom dome v obci Zliechov. Nehnuteľnosť sa nachádza nedaleko obce Čičmany, hneď vedľa je lyžiarske stredisko. Zároveň tu máte veľké množstvo turistických možností, ubarčenia a veľkou výhodou tohto domu je, že hneď na hranici pozemku máte vlastný potok. Dom bol kompletne zrekonštruovaný, pozostáva zo 4 miestností, tejto veľkej priestrannej obývacej izby s teplým príjemným krbom, má 2 kúpeľne a je postavený na pozemku 395 m2 a užitková plocha domu je 110 m2. Kuchynská linka je v tmavšom prevedení a je tu množstvo stavených spotrebičov ako elektrická rúra, mikrovlnka, umývačka riadu a zároveň chladnička s mrazničkou. Okrem obývacej miestnosti sa na prízemí nachádza ešte aj táto spálňa, ktorej obrovskou výhodou je samostatná kúpeľňa s toaletou a sprchovým kútom. Na poschodí sa nachádza takáto platforma s príjemným výhľadom do prírody a zároveň s výhľadom do vašej obývacej časti. No a ďalšie 2 miestnosti, ktoré môžu slúžiť buď ako detské izby, alebo izby pre vašich hostí. Zatiaľ, čo na prízemí máme podlahové vykurovanie, o teplo vo vrchných izbách sa postarajú tieto netradičné zrkadlové infrapanely, no a zároveň z jednej z miestností máte vstup aj na takúto priestrannú terasu. Pokiaľ aj vy máte radi letné grilovačky, kde vám atmosféru dodáva žvonkotajúci potok, alebo sa radi zobudzate pri šume blízkeho lesa, tak mi zavolajte. Moje meno je Rado a som z Rado Reality.